Čaute ľudia, ja vás dneska vítam pri novom videu. Dneska to je z hry Minecraft. Je to pokračovanie verzie série z Minecraftu. Čo mám prvú sériu z Minecraftu. A trošku som hral mimo videa. Tuto máme tieto bambusy. Aj tam sú stromy, tu sú také stromy. Aj tu sú stromy. Aj tam. Tu ďalej, aj jazierko je tu. Aj tu ďalej sú stromy, ešte viacej. No, a to hlavné, postavil som nový dom mimo videa. Taký celkom pekný. Nie je veľký ani malý, ale je dosť taký, stačí. Pozrite, tu máme takéto velikánske okno, tam vidíme na západ slnka a keď vyjde mesiac sem hore, tak ho tam budeme vidieť, ale nevidíme ho tam, pretože tu by sme museli byť celú noc hore. A tam je tá jaskyňa. No a idem sa vyspať teda, aby neprišli takí, oni zase tí podvodní zombíci, alebo čo to je. Tak, sme sa vyspali a mohol by som ísť na drevo, lebo mi treba trošku dreva. A ešte pozrite, aha, toto, tu ma zabili minule, tiež off screene, ma zabili títo oni, a ešte mi aj pozondali a to som ich nešiel zabiť, oni s tými kušami, alebo čo to bolo, tak oni stále strieľali a to mi vadilo, lebo oni keď po mne strieľali, tak ja som nemal ešte vtedy štít. Tak, tak tu máme papagaja, tuto je náš papagaj, som ho ochočil, ale neviem prečo nechce ísť so mňou. Že keď si ho vezmem na rameno, tak pôjde, ale keď má ísť za mňou, lebo oni vedia lietať za nami. Pozerajte, aha. Pri nás ja teraz nám sadne na plece. Pozerajte. Mám ho na pleci. Tuto, takto. A keď padneme takto, tak nám spadne z pleca. A teraz neviem kam išiel zase. Sem poď. Chcem, aby išiel sem, si ho chcem zobrať domov. Zase mám na pleci. Hej, tu je zase. Tak, si tu lietam, ideme si na drevo. A neviem prečo nechce ísť, bo ostatní väčšinou chodia. Nerozumiem tomu, ale nevadí. Takže mohli by sme si také drevo zobrať, aj keď neviem či potrebujem teraz. Ale zatiaľ nepotrebujem, ale náhodou ak dačo budem potrebovať, tak budem potrebovať toho dreva dosť asi, ale zatiaľ ho nepotrebujem. A tuto máme uhlie, to si môžem zobrať. To by som aj možno potreboval, ale torček má zatiaľ dosť a to je jedno, to nepotrebujem. To nemohli tam dať viacej. A neviem, či idem na také, kde tútok stromy. Tento by som mohol zobrať. Tento skácam. Celý tento strom. Neviem, idem aj inde, iné stromy, alebo nie.
Idem asi potom, ale musím toto celé obplávať. Idem sa tam pozrieť, čo je ďalej. Takže ja si idem nakácať stromy a ozvem sa vám, keď ich nakácam. No tak čaute, som naspäť. Kácam posledný strom, lebo už mi viacej asi ani netreba. Alebo ešte tento jeden si vezmem. A pôjdeme domov a neviem, či ideme dať čo ešte robiť tam na dome. Ale predpokladám, že nie. To prasa mi netreba. Lebo na čo teraz? Toto, čo tu zavadzia v ceste. A tu som videl, že je džungla. Aha, tam je. Ale do džungle mi netreba ísť, takže ani neviem, na čo by som tam išiel. Netreba mi tam a pôjdem vám ešte ukázať tú jaskyňu zbližšia. Ale tuto si vezmem aspoň tieto melóny, čo sú. Tu aspoň dáke. Hore vyššie už asi nie sú. Tak sa vám ozvem, keď prídem domov. Clear butters. Data closed. Effect. Give butters. Clear batteries, bad omen. Takže čaute. Už sme skoro pri našom ostrove, začalo pršať cestou. Máme náš ostrov, poradne ho ani vidno nebolo. Takže jaskyňu vám ukážem potom, keď prestane pršať. Dúfam, že prestane pršať čoskoro, aby som nemusel dlho čakať, kým prestane pršať, lebo dážď tu sa mi ozaj nepáči, keď tu prší. Lebo spať sa mi nedá. A ak budete vedieť nejaké iné hry, čo by som s náhodou mohol zahrať aj hororovky alebo niečo, tak kľudne mi píšte do komentáru, čo chcete. Zanechajte mi like, follow so zvončekom, pripojte sa do našej komunity, začnite vytvárať našu komunitu.
Ja sa poteším sa aj za like, aj za follow. Veľmi rád za to budem. A podporíte túto tvorbu tým. Takže budem veľmi rád. A neprší nám do domu cesto. Sklo. Nie. Nie. Máme čestky, ale v čestkách nie skoro nič, iba v jednej, ale tá čestka je tu, kde sú veci. Takže iba v tej sú veci jednej. Kebyže mohol by som si ich vytriediť, že tuto dám toto si vezmem, aj tieto irony, aj torčky. Tu máme ešte torčky. Toto dám sem. Tieto. Takto. Kamene dám sem. Sem dám drevo. Drevo, ktoré nepotrebujem, tak bude tu. Tu mám aj jedlo, melón. Predpokladám, že už je noc. Ale to dobre, je naozaj noc. Keď prší, tak nevidím ani mesiac. Aha. Vyšlo slnko stade. Tam ho není vidno, to je torčka. Tam, aha, tam je slnko. Na toto, keď sa teraz pozriete s týmito shaderami z boku na tú trávu, tak aha, pozrite, aká je mokrá, úplne sa odráža od nej torčka. To je riadne, čo? Podľa mňa to vyzerá dobre s tými shaderami, ale nevýhoda je takto, keď prší, že nevidíte skoro vôbec nič. Neviete, kedy je noc a kedy je deň. Lebo keď ich... bože, to čo tam dávam? Lebo keď nemáte shadery, tak vidíte, či tam je náhodou noc je alebo deň je. To vidíte a takto takto so shaderami to nevidíte. Toto si vezmem a tu postavím ako keby taký sad, v ktorom budem môcť mať sadiť dačo a tak. Taký aspoň menší spravím. A tu mi bude zavádzať ten bambus. Nevadí, tak toto tam nedám. Tam prestaje to. Áno, ja viem, sekerou to ničím, ale nemám nič iné. Tak. Tu bude ten sad. Dúfam, že sa to tak robí ako chcem, ale teraz budem potrebovať sem ešte dať. Toto je posledné. Hej, robí sa to tak ako chcem, ako si to predstavujem, ale neviem, či mám ešte
No nemám ďalšiu hlinu, tak si musím zobrať lopatku a ísť na hlinu. Tak kde? Neviem kam ešte. To ešte vymyslím. Aj tu oproti rovno môžem ísť na hlinu. Lopatku mám pri sebe. Tu vezmem túto hlinu aspoň trošku je. Tak máme aspoň nejakú. Ju zoberiem tu. Ničím tu kus tohto ostrova. Čo to je? A ja si to tu naberem. Aspoň niekoľko hliny. Ozvem sa vám hneď ako to vezmem. No tak som späť. Máme stack aj niečo. Stack aj 17 sa mi zdá, že tam bolo. A teraz si to môžeme tam ísť dať sem. Toto tam chceme také, aby to vyzeralo ako keby dokončený kopec, len by to bol sad vlastne, že tam bude mať zasadené nejaké jedlo. A môžem tam mať hocičo. Zasadené tam môže byť všetko možné. A tak ja si toto tu posadím. Či spravím si to, aby to vyzeralo ako reálny kopec. Tak to aspoň trochu na to vyzerá. Tak no. A ešte by som mohol aj toto. Takto. A toto zničím, to mi tu vadí. Takto to tu spravím. A keď už tak to môžem zasadiť tu vedľa. Teraz ich zase budem mať veľa z toho. Takže ich tu môžem zase viacej zasadiť. Tam to podľa mňa nevyrastie, lebo tam je strom, ale nechám to tam. Dobre. A vyzerá to celkom v pohode tu. Takže tu vlastne si môžeme spraviť, neviem čo ešte presne, ale rozmýšľam, že tam dáme toto. Začneme od spodu s týmto. Máme ich 12 iba.
keď to vyrastie, tak z toho máme seno a zo sena máme tu sa nedá zasadiť. Dobre. Máme ich 6 a melóny si dáme inde. Nech to mať pri tom. Lebo melóny mi zničia tam to. Melóny keď budú rásť, tak to bude strašné. Tak, sem si dám hlinu. Tak. A mohli by vyrásť takto sem dopredu. Nie cez seba. No neviem, ako vyrastú. Takto. Uvidíme, že ako vyrastú a podľa toho vyrastol, aha, tu už vyrastol ďalší strom. Tieto one sú už riadne vysoké, mohol by som ich dať aspoň po tajto dole. Takto. Takto. Nemusí to byť vodorovné. Jeden môže byť nižší, druhý vyšší. Taký, druhý taký. Jeden môže byť úplne nízky. Ako tento tu. Tam dobre vyrastlo pomedzi strom. Tu tiež to vyrastlo pomedzi strom. Tu tiež. Aj tuto asi vyrastlo pomedzi stromy. Už vychádza mesiac. Teraz by to mohlo byť dobre vidno. Práve že teraz to nevidno skoro vôbec. Cez noc to nevidno, ale tam, kde je chrám a tam sa mi nechce ísť, lebo viem, tam je asi. Hej, tam je. A ma tam zabijú tí podmorskí ľudia. Tí glowstone sú pekní. Asi sa volajú glowstone však. Dobre, idem ešte sem zobrať. Vlastne tu by sa nič nemalo spawnovať, lebo všetko tu je osvietené a keď je osvietený ostrov, tak by sa nemali spawnovať mobovia. Aha, tu je tma, takže teoreticky by sa tu mohli spawnúť. Tuto na tomto mieste. Dobre, ja idem spať domov dnu. Viac to tam inak ďalší strom. Nie, takto ešte som vám chcel ukázať tú jaskyňu, keď je tma. A tam je. Pozrite, takto to pekne tam svieti. Ona je vlastne, tam sú dva vchody. Tam je pavúk. Pavúk to je však. Ale ako sa to skrýva? Dúfam, že to nebude Herobrine. Lebo ak hej, tak to bude zle. A teraz si sem odložím ešte do tejto čestky nič už. Sem si odložím tieto bambusy. A nepotrebné veci budú tiež tu. Nie tu. Našiel som tu ďalšie torčky. Ty si nechám pri sebe. Pre istotu, ak by niečo.
Toto tiež som tu nemal, toto nepotrebujem ani toto. A jedlo, aj toto si vezmem, to nie je síce jedlo. A jedlo si dáme tu. Toto tam tiež si. A vlastne takto vyzerá ten náš dom. Tak. A tu by som ukončil toto video. Ak sa vám video páčilo, dajte like, odber, zvonček, začnite budovať našu komunitu, pripojte sa tam a kľudne píšte do komentáru, čo chcete za hry hrať ďalej, alebo Minecraft, čo ešte chcete. A pekný deň vám prajem.